Od septembra začala v našom meste pôsobiť súkromná základná škola, určená pre žiakov s vývinovými poruchami učenia. Ide o žiakov, ktorí síce oplývajú priemerným, baž nadpriemerným intelektom, no nie sú schopní naučiť sa správne počítať, čítať a písať. Škola si našla svoje miesto v mestskej časti Záturčia a prakticky od svojho vzniku začala plniť mimoriadne dôležité poslanie. Tamojší pedagógovia plnia dôležitú úlohu pri nasmerovaní detí s vývinovými poruchami učenia na cestu k vyššiemu vzdelaniu. Čo je však oveľa podstatnejšie, často dieťa bez štipky sebavedomia a hrdosti vedú k sebaúcte a k váženiu si seba samého. Zriadili sme práve kvôli tomu, že sme dospeli k záveru, že integrované deti v základných školách proste nie sú riešením pre ich ďalší vývoj a pre ich výučbu na školách, pretože v základných školách to býva veľmi komplikované tým, že majú v triedách veľa detí, tým, že tie deti sú rozdelené na lepších, na horších, na najlepších a do toho tam majú ešte deti s poruchami učenia, to znamená, je veľmi komplikované týmto deťom sa venovať podľa toho, čo oni potrebujú. V čom je teda táto škola špeciálna? V čom je ten vyučovací alebo ten výchovný proces iný oproti klasickej základnej škole? Tak v prvom rade je tu iný počet detí. U nás môže byť počet detí v ročníkoch 2 až 4, 8, v ročníku 5, 9, 10. To znamená, tých detí je tu ďaleko menej ako na normálnej bežnej základnej škole. A zároveň všetky tie deti majú poruchy učenia. To znamená, že už ten prístup ku ním je v globále v určitom smere rovnaký a samozrejme zase individuálny podľa tých jednotlivých detí. V spoločnosti dnes panuje názor hovoriaci o potrebe integrácie dieťaťa s akoukoľvek odchýlkou medzi ostatné deti. Tieto praktiky však môžu byť uplatnené len vtedy, keď aj dieťa, ktoré v akomkoľvek zmysle zaostáva za svojimi spolužiakmi, má vytvorený adekvátny priestor a podmienky pre rozvoj vlastnej osobnosti. Prax však ukázala, že v niektorých prípadoch je práve integrácia dieťaťa akousi stopkou v rámci jeho individuálneho rozvoja. Skúsenosti z integrácie vo všeobecnosti si myslím, že nie sú dobré. To znamená, my sme z tých skúseností vychádzali, preto sme spravili pre tieto deti zvlášť školu. Myslíme si, že je im to lepšie práve kvôli tomu počtu a kvôli tým možnostiam, že skutočne, pokiaľ sa tieto deti nebudú vyučovať tak, ako to psychologicko-pedagogická poradňa odporúča, tie deti sa proste veľmi ťažko posúvajú ďalej. Množstvo hodín strávia doma s učením, kdežto u nás, tým, že sa im individuálne ten pedagog môže venovať, tým, že ich je málo, tým, že všetky majú tieto poruchy učenia, si myslíme, že tým deťom dáme viac ako tým, že sa integrujú. Fungujete ešte iba kratučko, je to iba niekoľko mesiacov, ale zaznamenali ste už aj nejaké konkrétne výsledky, možno na nejakom konkrétnom žiakovi? No, výsledky sme zaznamenali, ako myslím si, že veľmi dobre. Veľmi často sa o tom celým pedagogickým zborom rozprávame, ako tie deti napredujú, ako sem prišli mnohé traumatizované a v súčasnosti, myslím si, môžete vidieť, že tie deti traumy zo školy nemajú, že v tej škole majú radosť a myslíme si, že ten pokrok nie je len individuálny, a že všeobecný. Je lepšie, sú to lepší učitelia a učiteľky. Tak mohla povedať svojho pohľadu, v čom sú lepšie pani učiteľky ako tie, čo boli predtým. Viac sa ti venujú, alebo? No, viac sa mi venujú. No. Ty si mala s čím problémy, keď si sem prišla? Ja s rozlišovacími znamenkami, to mám ešte stále. Tam som bol prvý ročník a tam som od hora dole dostával samé poznámky, pečky a tam chcel ma aj nechať prepadnúť. Prečo si dostával poznámky? Lebo ja, Mišo a Jakub Ojato, to bol ten môj kamoš, aj Miško, no tak sme robili stále zle. A tu na sa ti pani učiteľky venujú viac, že už nevystrája? Nie, tu už moc nevystrája. Ale keď sa naháňali sme, no tak sme písali aj školský poriadok. Ale ja už som sa prestal naháňať, no tak už nepíšem. A teraz chodíš rád do školy? Áno. Hoci v tejto škole panujú jasné pravidlá, predsa len aj tu dnes urobili malú výnimku. Tak ako zrejme v každej škole, aj tu sa na tabuliach vynímala veľkými písmenami zvýraznená obligátna veta Na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa. No a za prácu a pokroky, ktoré deti dosiahli za tak krátke obdobie, obľúbený Mikuláš si samozrejme našiel cestu aj medzi ne. Aj tento rok chodí Mikuláš dobrým deťom roznáša darčeky a zlým deťom nosí uhlie. Spraviť aj uhlie, aj darčeky.
uvidíme, ktorému čo vyjde, kto aký bol, všetko to je napísané. Na tenkom drôtiku svetielko pláska, jakové svetielko zlato vláska, pluskavka nikdy nie je mlíska, zlatými vláskami plus plus pluska. Kúpte si deti na smrčok i pre ten šťastný nový rok. Že ty máš na líčku iba srdiečko, nemáš tam žiadne uhlie, čiže za tebou neprišiel čert, to znamená, že si bol celý rok dobrý. Áno, bol som dobrý. Prie Mikuláš aj priamo za vami? No myslím si, že možno tak trošku o nás zakopne. Takže ste poslúchali celý rok? No snažili sme sa.